A je to tu. Som medzi 20. a 25. A už ide prvá kríza. Začínam byť dosť unavený. Sireček. Pred chvíľou som si tak šouknul, že dúfam, že to na mňa čo najvystrelilo. No, bohužiaľ, aj to je súčasť. Pravdu zistím tak za 2 až 3 hodiny. A však to vtedy zaschne, aj keby tam bolo. Pred chvíľou som dostal krč do vnútorného stehna ľavého. A zrovna keď som išiel do schodov, teda smerom po schodoch hore, podarilo sa mi to predýchať. Nechcel som zastavovať a idem ďalej. A vypol mi 45. kilometr. Schodíky. Yes. Let's go. Je to ťažké. Boli to, ale už som pri konci. Tam predo mnou už je cieľ. Chápeš? Nemôžem sa zastaviť. Let's go!